Nech sa páči, počúvame. Dobrý deň, prajem, to je Ivan od Trenčína. Pozdravujem hostí pani Zuzku. Ďakujem. Ale otázku mám, aj vás chalani, pochopiteľne, ale otázku mám na pána Huliaka, ak môžem. Pán Huliak, ja som váš volič. Ďakujem. A neútočím na vás absolútne vôbec nie, len chcem sa opýtať, že dostal som takú informáciu, po Facebooku sme sa zbavili s jedným tu na regionálnym politikom z Trenčína, ktorý kandidoval do vo voľbách do parlamentu za vás. A zrazu pozerám, že je na úplne inej strane ako kandidát do Europarlamentu a hovorím teda, že čo sa stalo. A dostal som len odpoveď, že Huliakovci nás už nechcú. Vážne na vás neútočím. Ja len nemôžem obsiahnuť všetko, vedieť všetko. Nemám na to čas, keď musíme do roboty chodiť. Ak by ste mi vedel k tomu povedať niečo, že čo sa stalo, alebo s týmito celou Trenčánskou odnožou. Či je to ozaj len z strany o peniaze? Nie. Je to proste o tom, že istí ľudia nedostali možnosť, alebo respektíve povedané, nebolo im nejakým spôsobom naplnené možnosť ich realizácie. Viete, my sme išli do politiky ani nie za peniazmi, ani nie za flekmi. My sme išli do politiky skutočne s takou verbou a na tom bola založená národná koalícia niečo meniť. Ja som bol skutočne v tom, že pre nás je alfa omega niekoho tam dostať, aby naplňal celé to programové vyhlásenie strany. To sme samozrejme museli ťažko vyštrgať aj z SNS-kou, keď sme vstupovali do tejto koalície, malej koalície de facto. A keď sme sa do toho parlamentu dostali, tak zrazu som zistil, že všetci títo, niektorí, podotýkam čest výnimkám, ale niektorí, ktorí sa od nás odpojili, zrazu nedostali naplnenie takých ambícií. Nebolo im umožnené byť prednostami okresných úradov. Zrazu sa im nedalo každý deň zdvihnúť telefón, lebo skúste sa so mnou vymeniť 24/7, skutočne je človek v permanentnom napätí, telefón nám zvoní ako besný, riešite veci, milión stretnutí do dňa a teraz keď vy niekomu nezdvihnete telefón a slušne ho SMS-kou odkloníte na asistentku a tá s ním vyrieši veci, za pol roka sa zrazu stane z vás absolútne človek bez chrbtovej kosti, zradí všetky ideály a keď ešte, nedaj Boh, sa nedáte ovládať istým občianskym združením, ktorému šéfuje malý ješitný človečík, ktorý, neviem to definovať, neviem, čo očakával totižto, lebo keď hejtovali ľudí do našej strany, tak najprv hejtovali k sebe za členské, aby si mohli chodiť grilovať k jazierku. To sú také veci, ktoré vás veľmi sklamú. A keď vlastne spravíte nejakú tú očistu, nejaký ten poriadok tej strane, tak potom vás sklame vlastne to, že sa dozvedáte o sebe, ako nemáte chrbtovú koz a neviem čo. Jednu vec by som na margo tohto všetkého chcel každému jednému z nich odkázať. Nak mi jeden bod nájde, v čom som sa spreneveril myšlienky, za akou sme do toho išli, v čom som porušil ja pravidlá, alebo akým spôsobom som koho a kde oklamal, lebo to by som strašne rád vedieť. Ak takého človeka nájdu, ktorý mi naozaj dokáže, že vedome som niekomu ublížil, alebo niekoho oklamal, alebo nenaplnil to, čo som slúbil, tak potom sa sám osobne ospravedlním, vyniesiem ho do nebies, dám mu všetko, čo mám. Ale pevne verím, že takého človeka nenájdu, pretože naozaj, ak nemám na komu pomôcť, tak neublížim určite. Veľmi pekne ďakujem za túto odpoveď a teším sa, že som volil, ako som volil, lebo mal som z toho podobný pocit, len potreboval som to počuť od vás. Ďakujem veľmi pekne.